Rada by som vám ukázala písacie potreby Stabilo, ktoré sme v poslednej dobe pre vás naskladnili. Sú to aj takéto ergonomické rolery, ktoré už možno poznáte. Sú vo verzii tak pre ľavákov, ako aj pre pravákov. Vidíte, takto sa držia. Majú také uchopové plôžky, kam teda prsty naozaj veľmi intuitívne sadnú, teda dieťa nemusí veľmi nad tým rozmýšľať ani ako pero uchopiť, pretože celé to pero má taký tvar, že inak sa uchopiť ani nedá. Prsty sa stadiaľ to vôbec nešmykajú, tie plôžky sú protišmykové. A keď ho otvoríme, tak takto vyzerá hrot. Pokiaľ by aj dieťa viacej tlačilo, tak to vôbec nevadí, pretože s výmenou tuhy si vlastne vymeníte celý hrot. Ďalším skvelým produktom z tejto série Stabila je táto ceruska. Je to mechanická ceruska, ktorá má takúto širokú tuhu, takže dieťa v podstate pekne vie aj pritlačiť, nemusíte sa bať, že by sa tuha zlomila a vie si ju vysunúť vlastne zatlačením na tento koniec cerusky. Môže si ju zastrúhať, strúhatko je súčasťou balenia, vidíte, je tu taká malá dieročka, do ktorej sa vsunie tuha a dieťa si ju môže zastrúhať, ale potom jednoduchým podržaním si ju zasunie zasa naspäť. A opäť sú tieto cerusky aj vo verzii praváckej, aj ľaváckej, takže ja ich môžem iba odporúčať.